Čaute ľudia, vítajte mojho nového videjka. Dneska si dám zero buildy s Alexom a s Myšom. Kam to bude? Čaute. Aha. Nula ľudí. To som si kus doplieskal. Doplieskali sme to, že sme šli všetci do jednej lokácie. Prečo? Lebo takto Ja, tých tak. tvojich 60 kg asi nedáme. Asi skôr nejako áno. Má jedno. Mám až DMR-ko. Ja môžem od druhá Má jedno! Myšo má jedno! Pane Bože, až to počujem, jak pišti. Tak keď nevie zabiť bossa s jedným hápkom. Som to despawnul. Nie, len ty ho nevidíš. Nie, to je hra na strach. Mal jedno. Dávte minička, Miška, jo? Minička. Minička ja, Minička môj kamarát. Minička ja rád, Miničky môj kamarát. Minička, o čom sa čo? Čo trepeš? Minička ja rád, Minička môj kamarát. Tak toto ešte tak je, či tu už nic není? U mňa bol jeden. Som... Môj pištoľ. Ja si zoberiem. Už mám ďalší, už nemusíš. Poky bacha letí ti do typek, čo má jedno. Kto chce? Čo pak, pán? Fialový Twin Mac. Ja sa teleportujem, what the fuck, čo to je? Aha, to What mapping. the hell? Chceš niekto Oh fialový Twin Mac? Nein! Čakajte, hneď som späť. Alebo fakt, dobre, zoberiem si. No kto tower? Ne. Takže musím brať. Potom si to zgebneme. No tak trojkový grappler mi Vidím borca. tak úplne hovno. Where? Sem dali predo mnou. Sem jeden. Hej, už ich vidím. Full squad. 86 crack. Toto je tento predo mnou, to je ten dobrý. Knock jeden. Dead ďalší. Super. Fuk. Má jedno ten na zipe. Čau. Jaký zipe? To je taký zipe? Letí? Tak ho zabij. Ja som krivý. Nok? 10. Tam poďme. Hej, vidím ich. Ešte typek. ...54, 70, 100... Ty sú tu lepší už, hej? Jau! Možno trafil. Dobrý, aj majú dosť. Chlapci u mňa. Idem. Crack! Idem toho... Ty kde si, Mišo? Ty si až za Paradise? Ja som Či v ty si v Paradise. Paradise? To je pohoda. Sem! 130, Alex, to sú tí lepší.
Miško, vyfajtíš ho? Mok? Je tam. Jednu má, kamoš 24 Dobre, vaj. idem. To zase ten online tej Gajo. Ja som Keby to nebol sám nokol. aspoň. On spadol. No, blbá, no. A tu bude asi jeho teammate asi. Je to viac. On je si, ale tu si. Mne sa páči, ak sú naši teammate úplne na druhej strane. Letím. 20, crack. 20 white. Jesus, Alex! Korunka u mňa. Nie, kamo, prečo sa rozdielujeme? Nok? Ok. No to sú ďalší Ty dva. kokos, ja sa tam nemám jak dostať k tebe. No nechaj tak, nechaj tam. Ja sa nemám jak dostať, lebo zomrem na fall. Si dostal za 10 a hovoríš, že si dead. Oni sú dole. Ich chytím Sem je. shotgunu, tak ja ich vypnem, ale nemám shotgunu. Tu Tam je, ja neviem, jak sa tam mám dostať. tu je full squad, chlapci, musíme ich vypnúť. Prečo som na tebe, ja som chcel ísť... Prečo už, keď už som k tebe, tak už idem No, prečo je tu Peter Griffin z série? Ja, on má mutku. Tam ten zádu 40... Jau? Je tu. Inok jeden dole Inok. A vy, ty kde si? Dohodli sa. Prečo Ja som jeden žijem? spadla na Lokimu. Prečo náš teammate livol? Lebo je to bot, že by... Páni. Dobre urobil. Ja, baba. Jambarumba, baba. Miško, hoďme znova tam. Ale si, hej. ja chcem vypnúť oné. Pri Alexovi tu sú oné úplné boty. Hej, Kebyže kamo, sú ale ja boty, keď sa tak už dostanem sú dole, tak ja mŕtvi. zomrem. Čo? Kebyže sú 58. takí boti, no tak by ste ich zabili. Tak keď nemám shotgunu, Rek? ty Jedno. skúšať mojim. Dobre, ale za ich idem púšnúť, tak zatiaľ čau. Oh, žijem. Tu si zaspí. Krista. Zapek trafil, vidí. Som dead asi. Skôr spažejský video. Ja som dead, lebo proste kamo... 200? Už idem ale. Hej, čo tak pomôcť? Nie, proste nemôžem jej teammate pomôcť. Fuj, ale kamo, čo tak pomôcť? Zoba som si iba shotgunu a už letím. Kamo, nič, pomôcť nie. Lebo nefajtíš sama, ja fajtím. Všetkých som vypol. Last. Kde? Ďalší tým. U mňa 60. Crack? Išiel preč. Knock. Tak nič. U mňa dvaja. Idem za ňou, ona mal grappler, Miško, pod za mnou. Jo, ďalší. Choď, idem pomôcť Lukimu. No, jedna crack, ja obidve crack. Som dead, musím dipovať. Nemôžem, lebo nemôžem. Bože, Ale ty Miško, je debilná táto hra. Sú crack, skúsi ich. Ešte grappler mi nefunguje, milujem túto debilnú skurvenú hru pojebanú. Milujem ju. A ja. Z celého skurveného srdiečka. A ja. Do riti tu. Neviem. Monkey banana. Sile one Miško, zapaj ho. Pekne, oj. Jedno má nok. Miško, idem tam. A zas ten bot zasratý, come on. Jaj, Miško, vieš, život je bolesť. Ty. Kamo, to je tak hrozná árko, toto fakt. Budú aj také dni niekedy, Miško. Crack jedno. Jau. Z toho dropu ti padlo vieš čo, tak veľký. V pohode veci padli. Makom. Iba ty neviem s ničím hrať. Tak ma... Ale Jasné, že som dead. Zabij ma. Ale idem, nezgebuj.
Nevzdávaj Ja, sa! tam- Drž to! Nevzdávaj sa! Trim. Drž to, Mal Alex! shotgunu, hej, že mal Nevzdávaj sa! No mám ju ja, lebo ja nemám nič iné, jak proste Dobre, posraté to si árko šedé hnusné šedivé. Nechaj. Ja hovorím, keby si mal dve, tak kľudne si... 23? Oni majú Loki tam, pušni ho! Nie. Tak, ty si... Miško, poď res, prosím. Ty si skočil? Nie, omylom, lebo proste, kamo, mám 20 hápok. To prežiješ ten fall. Kde si? Kde je? Rýchlo, tu, v portke. Dobre. Kamo, lebo proste mám 20 hápok. Bocká hra. Idem hore, jo? Pušuje ma. To je to ten bocky. To, tým. U mňa Dole jeden, u mňa daj dvaja. máte druhý, jo? Dostali. Pokiaľ ti nepomôžem, ja som tu s Alexom. On není ďaleko. Jedno má, nok! Dead, sú dead. Idú ku vám tí najlepší zlobička, by som povedal. No, jeden komka! Idem do portky, Miško. Ja si berem komku, berem si. Pri tebe, Luky! Korunka. Jedno má! Zgebni! Prosím, chlapci! Potka! Krek, jedno. Dead. Prosím, hoď to, Miško, hoď to! Kde, kdo ešte? Dík. Máte tam korunku, hej, ten Hej, oknutý. idem tu do bušu, jo? Ten oknutý je korunkač, hej? Twinmax zlatý. Niečo som v buši. Som dead. Je tu typek. Idem! Dostal 20! Yes. Nice, pekne, ďakujem. Jau! Kedy kto chce? Som dead. Sme dead. Kto mi zobral shotgunu? Craig! Idú. No, dead, všetci dead! Resuj ho. Nie, prečo si to zničil? Tower! Shotguna, berte, neviem, healy. Chillujte, chill, Počte, chlapci. medkit niekto do zemi, alebo ja Chlapci, neviem. posledné solo, chill. Posledný last. Ako keby som to teraz nepovedal. Bude kempy tu niekde. Vidím ho! U nás. 20? Asi 70. 20 ukrajek, jedno. Úplne najväčšie jedno. No a ty Mejtík mohol mať vín a má tak vieš čo. Takže máme tu win, takže ak som toto videjko páčilo, budem rád za odber. Aspoň som si like a kedy vidíme sa zvyšil, pri let's go. ďalšom. Zatiaľ čaute.